16. 22. Lurská jaskyňa, Vlčie diery, to sú kľúčové pojmy, ale viacej nevieme, všade súkromný pozemok, zákaz vstupu. Takže kúsok Lurskej jaskyne, asi sa to podobá na Lurskú jaskyňu, ja som v Lurdách nebol. Takže takto to tu vyzerá. A kde to pokračuje, tiež nevieme. Takže bývajú to nejaké obrady, omše, alebo pobožnosti po našom. Tak, toľko z Vlčích dier. Pamiatok atrakcií tu viacej, ale trafiť sem je problém, takže aspoň toľko to taký drobný záznam z Lurdskej jaskyne pri Vlkolinci, Vlčie diery, kľúčové slovo a to je celé.